Milan Greguška versus Miro Najma zvnútra, Miro Pospíchal. Tak to raketový štart aj z tej vonkajšej pozície. Greguška versus Pospíchal. Skúsenosť jednoznačne pre Mira. Technika pre Milana. Tak uvidíme. Brusunová zbraň v rukách Mira Pospíchala. Do týchto chvíľ pracuje perfektne. Miro si Milana pripravuje a čaká. Naozaj toto je už na dotyk. Toto je už na odskaz. Ale ten odstup je metrový. Jediná chybička. A je to nástup. Áno. Skúška. Milan toto už stojí. Toto ešte Milan už stojí. Z vonkajšej strany by to bol problém. To si Miro uvedomil. Ideme do záverečného kola. Posledné možnosti Miro Pospíchal. Salto Boguša. Tak to bola neuveriteľná trpezlivosť, ktorú predviedol Miro Pospíchal a prichádza si po 3 body! Začal najväčší favorit! A toto bolo veľmi nepríjemné. Toto jazdec by mal byť v poriadku, v každom prípade určite budeme potrebovať hasičov budeme potrebovať veľmi urýchlene. Veľmi urýchlene poprosíme hasičov, chalani, bežte, čo vám len sily stačia, Aleky, poďalej, Miro, von z vozidla, zatlieskame jazdcovi a veľmi rýchlo nástup hasičov. Toto bola nie veľmi príjemná situácia. Určite